S mliekom máme v poslednom období veľké ťažkosti. Či o tom široká verejnosť vie alebo nevie, môžem potvrdiť, že naši poľnohospodári odovzdávajú mlieko do mliekárni často za cenu, ktorá v slovenských korunách bola okolo 6, možno 7 korun. Ak si porovnáme liter nejakého nealkoholického nápoja, ak si porovnáme s mliekom čokoľvek iné, tak sa nám ani nezdá, ako môže poľnohospodár pri všetkých tých nákladoch, ktoré má na, povedzme, to, čo musí dať poľnohospodárským zvieratám, ako sa o ne musí postarať, akú úrodu musí zobrať, aby zabezpečil liter kvalitného mlieka, tých 6 korún naozaj je minimálna suma. Týmito mliečnými automátmi dávame šancu dodávateľom mlieka, aby priamo s fariem, z poľnohospodárskych družstiev, ponúkali spotrebiteľom čerstvé krávske mlieko, ktoré bude mať aj úplne inú cenu. Ale cenu, ktorá bude stále zaujímavá pre spotrebiteľa, ale predovšetkým táto cena bude zaujímavá pre toho farmára, pre toho producenta, ktorý môže rôznym spôsobom toto mlieko ponúkať cez mliečne automaty. Všetci veríme, že mlieko ako súčasť zdravej výživy sa opäť vráti aj touto cestou na stoly našich spotrebiteľov, našich ľudí, a že mlieko bude súčasťou našej zdravej výživy. A sme setkali prvé degustácie čerstvého krávskeho mlieka z dávkovacieho automatu na predaj čerstvého mlieka. Pokiaľ by tam bola vyššia teplota, tak automat zastaví a nedovolí. Ale má to kladenie, má to kladenie voľné. Tak môžeme? Tak na zdravie. Ja nám presne viem, ako chutilo čerstvé kráľovské mlieko, je to ono, potvrdzujem. Ako od babičky. Ďakujem veľmi pekne.